Takže čaute, vítam vás pri novom videu. Dneska je to asi League of Legends tematika, čiže patch 4.12 je tu veľké zmeny v hre. Začneme. Buff dostane konečne Ahri, support Alistar a Kha'Zix. Nerf naopak Lucian, konečne ten Neger dostal nerf. Pardon. No Reicis a zase Kassadin dostal čo iné ako nerf. Dočkajte sa nového herného módu Doom Boots of Doom, vizuálnych zmen Sunfire Capeu a X-House tu. Ukážem vám obrázky. Tu nám môžeme vidieť X-House a tu má zase Sunfire. Ten Sunfire je konečne lepší, ten starý bol hnusný a ten X-House, I don't care. Neviem, to je noha, že to funguje. Tak. A v hre pribudli aj jungle timery. Takže hore na obrazovke sa vám bude ukazovať timer na váš modrý buff a červený buff draka a barona a zobrazíte ho tak, že proste stlačíte tab a hore, prečo to ukazujem, tu na sa vám ukáže proste timer, časovač na vaše buffy. Ale začnú tie timery len v prípade, že ho zničíte vy, že ten buff zabijete vy alebo vás spoluhráč. Ale musíte zabiť to posledné monstrum. Tak, nový herný mód v 4.12 a je oznámený na 17.7. až do 27.7., čiže 10 dní. Máte na to do 2014, samozrejme. Tak. Presunieme sa k tým buffom a nerfom u šampiónov. Bude to dosť také... Budem proste čítať čísla, všelijaké takéto vecičky, čiže šampióni. U Ahri to máme na kvečku sa mana cost je menší. Na 55, 60, 65, 70, 75, niekedy to bolo 70, 75, 80, 85, 90. Srdečne, že to čítam, ale koho to nezajíma, nech si to preskočí a dole do popisku vám hodím proste link na oficiálne od Riotu, that's all. Alistar, pasívku, tempo, už nedáva dvojnásobné poškodenie do monstier, Kvčko, to je to, jak sa to volá, Pulverize, sa znížil mana cost na 65, 70, 75, 80, 85, niekedy to bolo 70, 80, 90, 100 a 110. To žralo, to viem, no. Včko, to je to s hlavou, headbutt, okay. Mana cost zase znížený na 65, 70, 75, 80, 85. Niekedy to bolo 70, 80, 90, 100 a 110. To isté ako u Včka. A zmena aj na ultimátke, na R-ko. Redukcia poškodenia bola zvýšená na 70%. To je dosť, cením to ako buff. Dosť veľký. Niekedy to bolo 50, 60, 70. Personálne sa k ďalšiemu čempovi Ezreal Včko. Teraz môže zasiahnuť aj Ezreala. Ale musí sa proste stihnúť ako do toho projektivu premiesniť Ečkom. Mám, že chápete ako... Alebo Flash. No čo píše. Or Flash, je to po anglicky, tak sa to stiam prekladať. Garen Ečko. Zmenené. Už nemôže používať... No či zase môže, pardon. Takým to preložím, trochu to trvá. Zatiaľ Garen teraz môže používať zase Tiamatu alebo Hydru počas toho, ako sa točí. Čiže plne slušné. Kassadin, nerf, samozrejme, Kassadin, nerf, nič za ťa nečaká, ty svina. Ne, Kassadin je dobrý čap, ale neznášam ho. That's all. Včko, Netherblade. Cooldown bol zvýšený na 9 sekúnd, niekedy to bolo 6. Pamätám si, keď som ho hral na Fideu Somolinku. Som čakal, že to poťahám, som videl VLCS-ku, proste všetci na ňu boli dobrí a... Neviem ako, no... Ja som to nafidu. To je jedno, ideme ďalej. Ečko, Force Pulse. Force Pulse. Proste Ečko. To je...
sekundu, doba trvania Aha, znížili mu slov na 1 sekundu. Wow, to je pekný nerv. Niekedy to boli 3 sekundy, čiže teraz vás to spomaluje iba na sekundu, niekedy 3 sekundy. A teraz to spomaluje o 50, 60, 70, 80 až 90%. Niekedy 30, 35, 40, 45, 50. No ale ten slov už je dosť, na 90% spomalí. Wow. Kha'Zix na kvečku. Základné poškodenie zvýšené na 70, 95, 120, 140. What? 70, 95, 120, 145, 170. To je pekný buff. Niekedy 55, 80, 105, 130, 155, ale už tých posledných dvoch si myslím, že si ani tak nevšimnete skôr v tom early. Tak, Aucian, konečne nerf toho negra. Bolo to dobré keričko. A stáva je samozrejme, ale je tu nejaký nerf. Čiže znížený range na 500, niekedy 550, o 50 jednotiek mu znížili z 550 na 50, základný život mu zvýšili na 500, niekedy 470, základný movement speed zvýšený na 335, niekedy iba 330, základné poškodenie zvýšené na 52, niekedy 49, to je celkom slušné, kvečko, mana cost znížený na 50, 55, 60, ale čo bude ďalej? 65 a 70, niekedy 60, 65, 70, 75, 80. Áno, to bolo k tým zmenám. A dosah je znížený na 500, niekedy 550. A teraz to poškodzuje na minionoch o 100% viac a niekedy to bolo len 75. Ečko. Stále keď Lucian zasiahne pasívkou nepriateľa, je cooldown tejto schopnosti znížený o 1 sekundu. 2 sekundy, pokiaľ trafí šampióna. Už nemá žiaden manako Riot Watt. Žiadny manako značku. Good job. Takže vrátime sa k tomu. Ečko nemá žiaden mana cost, niekedy to bolo 60, 45, 30, 15 a 0. Lucian... Počkaj, tu nechápem. Aha, čiže Lucian hneď po použití tejto schopnosti hneď vyresetuje svoj základný útok. A cooldown je znížený na 14, 13, 12, 11, 10 sekúnd. Niekedy to bolo 18, 16, 14, 12, 10. Táto schopnosť sa už neresetuje, keď Lucian niekoho zabije ultimatkou. That's all. Nautilus. Takže ideme k nemu na plechovku. Pasívka. Opravený bug, keď indikátor mohol vidieť aj nepriateľ. Rengar. Konečne zmeny Rengara, hoci bol to môj main, no. Máme aj dve skiny. No toto sú obidve, ale mám obidve skiny. Škoda. Nerf. Obecné. Čiže obecná zmena Rengara. Rengar bude správne hovoriť niektoré hlášky stále, keď bude pri svoj ten náhrdelník Buntu necklace. Kvečko, Sevg, no to nebudem čítať, kvečko, opravený bug, keď táto schopnosť môže byť aplikovaná on hit, čiže ako keby efekt dvakrát. That's all. Nejaké opravy bugov, cez ktoré prešli Caitlyn, Queen, veľkosť Yasuo a Ziggs, to si môžete potom pozrieť, vám to hodím do popisku, len také tie hlavné. Predmety, ideme na zmenou predmety. BTčko je zvýšený lifesteal, konečne, na 20%, niekedy 15%. Lifesteal je už teraz nestakovateľný u BTčka, čiže je to Unique pasívka. A štít je znížený na 50 až 450, niekedy 50 až 450. Štít zmizne po 25 sekundách, niekedy 15 sekúnd. Slušné. Essence Reaver, to je ten modrý item, čo najmä na Jace'a sa stáva, viete čo, vracam na nový recept, BF Sword, Vampiric Scepter a... BF Sword, Vampiric Scepter a 1050 goldov.
Celková cena je 3400 goldov, niekedy 2650, to je už radné, to sa mi páči, niekedy proste Ezreal to mal hneď. Attack damage je zvýšený na 80, niekedy 60. Ardent Sensor, to nemá nič, čo je Cancer, to nemá nič, čo je z item. Ability Power zvýšený na 40, niekedy 30. Môžem asi, čo to je, ten taký support item asi. No, neviem, čo to je support item, ale viem, že to stále na supportov, tak... Manamue. Nový recept. Tear of Gods, týrka, proste pickaxe a 625 goldov. Celková cena je 2200 goldov, niekedy 2100. Attack damage zvýšený na 25, niekedy 20. Sunfire Cap, to sme videli. X-House sme tiež videli. Počkaj, tu máme nejaké zmeny. Map. Na Havling Abyss sa nedajú kupovať jungle itemy. Nič. Tu sú nové skiny na Atroxa. Ukážem vám ho. Tu máme Atroxa. Nejaký Mecha Atrox stojí 1350 RP a Mecha Malphite stojí tiež 1350. Niekto môže tvrdiť, že to sú že to je proste paródia na Transformerov, ale mýlili sa. Není to Transformer. Žiaden Transformer, to nie je. Hádajte, čo to je. Ešte si zatiaľ môžete pozrieť tieto dve skiny. A ja vám prezradím, aký je to film. Je to z filmu Pacific Greenpeace. Žiaden Transformers. Ha! Ha! Ale nie. Tak, to je všetko z tohto videa, bolo tu veľa čísel a všelijakých zmien, tak vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čus.